Vítam vás v CD klube. Mojím dnešným hosťom bude bývalý štátny tajomník na ministerstve zahraničných vecí Slovenskej republiky, neskôr predseda zahraničného výboru v slovenskom parlamente. Budeme hovoriť o 20. výročí vstupu Slovenskej republiky do Severoatlantickej aliancie, ktorú Jan Figel vo veľkej miere koordinoval. Vítam vás v štúdiu. Ďakujem pekne za pozvanie. Dobrý deň. Vy ste mali šťastie byť štátnym tajomníkom vo veľmi dôležitej perióde v rokoch 98 až 2002. Následne ste boli v slovenskom parlamente, teda v historických časoch, kedy sa rozhodovalo o integrácii Slovenskej republiky aj do Severoatlantickej aliancie, aj do Európskej únie, a mali ste to tak povedať na pleciach. Skúste zadefinovať alebo priblížiť, aká bola vaša rola v týchto časoch a do akej miery to vyjednávanie a ten celý prístupový proces do NATO a EÚ vyzeral, ako sa doplňali prípadne, ale aj v čom boli odlišné. Ešte raz ďakujem za pozvanie k dôležitej téme, ktorú považujem za súčasť našej reality, a preto je veľmi dôležité pamätať nielen ako to bolo, ale čo to je, ako prišlo vôbec k nášmu členstvu v Severoatlantickej aliancii, pretože my sme sa potrebovali predtým zbaviť členstvo vo Varšavskom pakte. A to nie len formálne, ale mentálne. A ak sme dnes v inom pakte, tak on je veľmi dôležitý preto, aby mal aj porozumenie, podporu, zrelosť občianskej spoločnosti, lebo demokracia je tam a je taká, aká je spoločnosť. Tak vrátim sa trošku k koreňom, ak mi bude dovolené, pretože túto reláciu nahrávame 4. apríla 2024, čo je presne na deň, na hodiny 75. výročie podpisu Severoatlantickej zmluvy, ku ktorej pribudla organizácia, teda to North Atlantic Treaty plus O je NATO, vo Washingtone 4. apríla 1949. 4 roky po vojne, ktorá bola najväčšou na kontinente, a kontinent Európsky únie bol zničený a vo veľkej miere. Účasť Spojených štátov v nejakej bezpečnostnej dohode, teda aliancii, na východ od Ameriky predtým neexistovala. Prvýkrát USA boli ochotné vytvoriť alianciu s európskymi partnermi a teda angažovať sa mimo západnej hemisféry. To bol veľký prelom. Ale bola to lekcia z toho, že bez Američanov ani prvá, ani druhá svetová vojna by zrejme nebola dokončená tak, ako to už história potvrdzuje. Spomínam to preto, lebo 75 rokov tá zmluva vydržala bez jedinej zmeny. Má len 14 článkov. To znamená, to je krátka medzinárodná zmluva. Slovensko k nej pristupovalo, áno, už v tom období, ktoré ste pomenovali. Vrátim sa potom k tomu. Ale chcel som pripomenúť toho ducha a literu tej zmluvy, lebo ona nás zavezuje. To nie je teraz len nejaká reč o NATO. Platia staré rímske princípy Clara Pacta Boni Amici. Hej? Ak sú jasné dohody, sú dobré priateľstva. A my máme byť v dobrom priateľstve. Nie v takom, že nechceme a sme. A druhý princíp hovorí Pacta sunt servanda. Dohody treba dodržiavať. Vtedy majú váhu, vtedy majú zmysel, vtedy sa dobre žije, lebo ideme podľa pravidel, podľa dohôd. Tak len krátko, preambula tej severoatlantickej zmluvy spred 75 rokov, keďže má teraz narodeniny, hovorí o tom, že zmluvné strany považujú ciele a zásady charty OSN, teda charty Spojených národov, a svoju túžbu žiť v mieri so všetkými národmi a všetkými vládami za spoločné. Sú odhodlané hájiť slobodu, spoločné dedičstvo a kultúru svojich národov, založenú na zásadách demokracie, slobody jednotlivca a právneho poriadku. Aktuálne princípy aj dnes, aj pre našu krajinu. Podporovať stabilitu a blahobyt národov. Sú rozhodnuté spojiť svoje úsilie o kolektívnu obranu a o zachovanie mieru a bezpečnosti. Tieto vety sú presné,
aktuálne, doslova aj pre slovenské diskusie, alebo odpovede, nielen diskusie. A ten článok 5, ktorý je niekedy aj spomínaný, je jadrom celej zmluvy, má 14 článkov, ale v 5 je to potvrdenie, že všetci za jedného, jeden za všetkých. Ak ozbrojený útok proti jednej alebo viacerým krajinám v Európe alebo v Severnej Amerike nastane, bude považovaný za útok proti všetkým a potom, ak nastane, každá krajina uplatní právo na individuálnu alebo kolektívnu obranu, pomôže zmluvnej strane alebo podnikne sama v súlade s ostatnými stranami takú akciu, akú bude považovať za potrebnú. Včítanie použitia ozbrojenej sily s cieľom obnoviť a udržať bezpečnosť v severoatlantickej oblasti. To znamená, tá odpoveď je bezodkladná, je v línii tej charty OSN, ktorá platí a zámerov, ktoré sú vymenované, ale urobiť takú akciu, akú bude považovať za potrebnú. To znamená, štát, ktorý sa do takejto aliancie vloží, nestráca suverenitu ani v prípade útoku, ale rozumným a primeraným vlastným spôsobom pomôže. Mm-hmm. Je to podľa mňa veľmi precízne formulované. Pre mňa takým vodítkom, autoritou, ktorá mi pomohla sa vždy tak nejak zorientovať v tých povojnových časoch, bol Robert Schuman. Schuman podpísal vo Washingtone túto dohodu, túto zmluvu. Ten istý Schuman potom navrhol deklaráciu, ktorou pripojil do plánu prvú šestku a začal bezprecedentný integračný proces. Teda tieto dva procesy sa zliali dnes do reality, ktorej sme súčasťou. Slovensko sa k tomu hlásilo od samostatnosti v 1993 roku, ale nebolo akceptované, samozrejme z dôvodu porušovania tých princípov. A po 1998 roku sa procesy rozbehli. Môžeme o tom aj budeme hovoriť. Tá hodnotová a potom aj politická, samozrejme právna kompatibilita boli predpokladom toho, že dnes Slovensko nikto nespochybňuje ani v EÚ a samozrejme ani v NATO. Chcem na úvod povedať, že jedno druhé nepodmieňovalo. To nebolo, že musíme ísť do NATO, ak chceme ísť do EÚ. Tie rozlišnosti alebo príklady, že to nemusí byť sú, to je Norsko, Turecko, to je Cyprus, Malta, samozrejme aj ďalšie krajiny by som mohol spomenúť. Samotné USA a Kanada nie sú v EU, ale sú to súvisiace procesy. A pre Slovensko v strede strednej Európy je dobre byť v kompakte. A keďže naši susedia boli pozvaní 5 rokov pred nami do Severoatlantickej aliancie, tak my sme vytvárali istý otáznik alebo bezpečnostné vákuum. Preto bolo dôležité, aby sme po roku 1998 už nezaváhali a nestratili najbližšiu príležitosť pre seriózne historické rozhodnutie. Áno. Vy ste vstúpili do vlády Mikuláša Dzurindu po páde alebo po ukončení éry Vladimíra Mečiara a toto bolo obdobie dobiehania zameškaného, ako sa to často nazýva. A v tých rokoch 98 až 2002 ste boli jednak hlavným vyjednávačom pre vstup do Európskej únie, ale zároveň ste mali na starosti v rezorte diplomácie aj ten prístupový proces. Do akej miery bola koordinácia medzi rezortom diplomácie a rezortom obrany v tom čase? Koordinácia bol základ úspechu, pretože rezortizmus na Slovensku je dobre zažitý, alebo sa povie zažratý. A ona oslabuje, lebo väčšinou veci fungujú v súvislostiach. Obraz je zaujímavý v celku, aj keď má svoje časti, mozaika a celok. NATO je politicko-bezpečnostná aliancia. To poradie je kľúčové, dôležité. Na čele NATO je civil, Európan, to už je súčasť tej politickej širšej dohody. A za tým ide tá vojenská časť, ktorá má tiež svoje štruktúry.
A preto bolo dôležité, aby aj na Slovensku pre prístupový proces, pre kompatibilitu vznikol takýto tandem. MZV ako hlavný koordinátor a ministerstvo obrany ako hlavný partner alebo rezort, ktorý potom realizuje bezpečnostnú obrannú politiku. Ja som bol vymenovaný ako prvý štátny tajomník hneď na prvom rokovaní vlády, to bolo na konci októbra 1998, pretože bola taká dôvera, aj myslím personálna, že žiadne strany nespochybňovali, že potrebujeme čím skôr. Pamätám, že to bolo v sobotu a hneď útorok som už rokoval s maďarským ministrom Jánošom Martonim a moja podmienka bola voči kolegovi, politicky kolegovi a zároveň na ministerstve šéfovi Eduardovi Kukanovi, že pôjdem na stretnutie s Martonim, ale nie ako budúci, ale ako vymenovaný štátny tajomník, jeho zástupca. A tak aj bolo. A teda hovorím to preto, lebo od prvého dňa sme v tejto agende išli a robili a bolo čo robiť. To bolo, dnes sa tomu hovorí 724. Mojim kolegom v tom partnerskom rezorte bol štátny tajomník Jozef Pivarči, bývalý generál, letec. Bolo to veľmi dobre, zaujímavé, pretože sme si rozumeli, boli sme nominovaní zo strany KDH obidvaja, ale hlavne Jozef je pragmatik a pamätám, ako sme riešili mnohé témy veľmi, veľmi dynamicky a dobre sa nám spolupracovalo. Potom v druhom období to bol Rastislav Káčer, ktorý tam prešiel na ministerstvo obrany z MZV. To znamená, poznal obidva domy alebo inštitúcie a to bola ďalšia výhoda v kontinuite a v spolupráci. Takže Slovensko v tom výbore, ktorý vznikol pre prípravu, volal sa Prename, je to taká kombinovaná anglická skratka, Preparation for NATO Membership, ktorý sme spolu viedli za zahraničia, za obranu. A malo veľmi dynamický proces, ale ten bol zároveň ako keby pribrzďovaný situáciou v samotnom NATO. Pretože prizvanie prvých troch našich susedov, Vyšegrádskych, Poľska, Maďarska a Česka, vytvorilo aj otázniky. Nielen ako keby historické pocity, že sme prekonali studenovojnové rozdelenie, ale otázniky nad spoľahlivosťou, nad utajovanými skutočnosťami, ktoré sú veľmi citlivou agendou vždy. No a do toho sa diala alebo prebiehala dráma, kríza, vojna na Balkáne po rozpade Jugoslávie. A to zaťažovalo celú agendu natoľko, že o ďalšom rozširovaní nebolo veľa rečí, skôr naopak, nebola chuť. No a bolo treba ukázať, že prínos Slovenska a tých ďalších štátov je reálny, by som povedal, až hmatateľný a že ďalšie rozširovanie by malo logicky prísť, že open door policy, teda politika otvorených dverí by mala byť nielen, viete, dvere otvorené na vetranie, dvere na vstup, aby naozaj tí, ktorí sú pripravení, odhodlaní, kredibilní, dôveryhodní, mohli vstúpiť do tých dverí. Nie symbolika, ale reálna otvorenosť. A to sa potom podarilo prelomiť v tých rokoch 2000-2001. Ja nechcem detailizovať, je to zachytené, možno, že dobre pre spomienku, v kronike vyjednávača Dozrievanie pre Európu. Tú knihu som zostavoval v roku 2005, a zachytáva 5 rokov od leta 98 do leta 2003. Keď už bežali ratifikačné procesy, za seba, keď poviem, ja som sa presunul z tej exekutívy, kde bolo treba všetko pripraviť, zrealizovať, tak, aby prišlo pozvanie. A to pozvanie v prípade NATO bolo veľmi zaujímavé, pretože prišlo z Prahy, alebo teda na samite v Prahe v novembri 2002. A ja som v tom mesiaci sa presunul zo štátneho tajomníka na ministerstvo zahraničných vecí za predsedu zahraničného výboru, ktorý mal vo veľkej miere na starosti ratifikačný proces, pretože každá zmluva, keď sa podpíše, ešte musí prejsť cez parlament a prezidenta.
No a to bolo tiež veľmi citlivé obdobie, pretože viete, tých problémov nebolo menej, alebo zrazu sa tá cesta nevyhladila, ale pribudli nové. 2001, 9-11, teroristický útok priamo na Spojené štáty. A potom, samozrejme, prišla dlhá kríza okolo terorizmu, pretože NATO otvorilo prvýkrát článok 5 voči Afganistanu. Všetci sme tomu rozumeli a účasť na operáciách bola veľmi silná. Ale samozrejme, to už znamenalo novú záťaž pre vnútorné otázky alebo súlad, že ideme ďalej a prijímame ďalších a ďalších. Aká bola podpora pre vstup na to v parlamente? Bola tam vážna diskusia, museli ste prelamovať nejaké opozičné nálady voči tomuto prístupovaniu? Našťastie Slovensko sa k Severoatlantickej aliancii hlásilo celé 10 ročie, až sa tam dopracovalo, teda aj za vlád Vladimíra Mečiara, aj keď, viete, tam politika a retorika boli odlišné od toho cieľa, takže politicky, retoricky sa Slovensko vzdialovalo. Pamätám, alebo nielen pamätám, treba pamätať to zmarené referendum, ktoré strašilo o jadrových zbraniach a základniach. Ale samotný proces už vyvrcholenia po novembrovom samite v Prahe 2002 bol v podstate viac menej pozitívny, lebo bolo jasné, že my potrebujeme na to vzájomne, že tá hrozba napríklad terorizmu je enormná a všetci, ktorí zmýšľajú podobne, kompatibilne, sú dôležití pre posilnenie aliancie do budúcnosti. Slovenský parlament ratifikoval Severoatlantickú zmluvu v apríli 2003. Bol som pri tom ako spravodajca, predseda zahraničného výboru. Ak sa nemýlim, bolo 124 poslancov za, jeden sa zdržal a 11 boli proti. No a to chcem vlastne dovysvetliť. To proti to boli členovia komunistickej strany Slovenska, ktorá ešte v tom čase stále bojovala akoby za staré presvedčenie a v tom antagonizme Varšavskej zmluvy a Severoatlantickej zmluvy. Argumentovali tým, že ak pôjdeme do NATO, budeme mať problém s EÚ. Úplne mylné zmýšľanie, a samozrejme až anachronické v čase, ktorý už bol prekonaný. No a takto aj KSS skončila. Už nie je ani v parlamente, ani sa nevyskytuje nejako veľmi vo verejnosti, ale nechcem o nich hovoriť, len som chcel povedať, že všetky demokratické síly v parlamente, či ľavica, pravica, vládnúci, opoziční boli za, okrem KSS. A možno, že to je tak dobre odlíšiť, že to bolo dobre odlíšené. Sme 20 rokov po tomto historickom akte, čiže sme vstúpili 29. marca do Severoatlantickej aliancie, o pár týždňov na to 1. mája do Európskej únie. Tým pádom Slovensko sa ukotvilo alebo stalo súčasťou západného demokratického spoločenstva. A po 20 rokoch zaznievajú otázniky. Ten zahranično-politický konsenzus, o ktorom hovoríte, že obrovská podpora pre vstup do EÚ v parlamente, nespochybniteľne veľká podpora pre vstup do Severoatlantickej aliancie, ale vidíme, že v súčasnosti sa spochybňujú, že členstvo v obidvoch, že máme aj proti EÚ, aj proti NATO, predovšetkým proti NATO sily, politické a v tom verejnom diskurze toto zaznieva. Do akej miery si myslíte, že alebo ten argument dnes pre členstvo v NATO, že versus neutralita Slovenskej republiky, ktorá sa diskutuje, ako by ste sa k tomu postavili? Viete, neutralita, ak má mať váhu, tak musí byť
garantovaná aj znútra, aj zvonku. A znútra preto, lebo ak je štát nestabilný, rozdelený mentálne, politicky, tak sám sebe je problémom, alebo je slabý. A samozrejme potrebuje byť aj obranne spôsobili, to znamená investovať do armády, byť odhodlaný, schopný ju aplikovať, použiť. To všetko sa počíta, ak k niečomu dôjde. A naša história potvrdzuje, a nielen naša, ale svetová, že tie menšie štáty potrebujú spojenca, garanta, niekoho, o koho sa môžu oprieť. V tomto zmysle naša neutralita by bola len závislosť iného druhu. A byť závislý nie je dobré, pretože to sme zažili. A preto tí, ktorí hovoria o neutralite, buď sú naivní, alebo majú iné záujmy, zámery, než národ potrebuje. A to treba odhaliť, to treba pomenovať. My nie sme Švajčiarsko, ktoré nebolo vo vojnách od čias Napoleona a zarábalo na všetkých, aj na všetkých vojnách. Áno. Rakúsko vzniklo, alebo rakúska neutralita vznikla ako dohoda mocnosti. A náš príbeh je iný. A dejiny nezmeníme. Dejiny treba prijať, poznať. A nakoniec platí stále, že história magistra vitae est. História je učiteľkou. Je súborom faktov, nie ilúzií, nie túžob, alebo neviem, nejakej teórie. To sú fakty, ktoré treba poznať, pamätať a z toho odvodzovať aj našu budúcnosť. Rozumní ľudia vedia, že budúcnosť sa začína dnes. Ale múdri vám povedia, že budúcnosť sa už začala. Lebo my nevychádzame z nuly. My nezačíname dnes na zelenej lúke. Takže všetky tieto súvislosti, napríklad v čítanie Vyšegradu, že ten kompakt je silný, zaujímavý pre všetkých, aj pre Američanov, Kanaďanov, Nemcov, Britov. Ja som to zažil ako štátny tajomník, že keď sme boli štyria, to sa im oplatilo aj čas venovať, aj energiu, aj investície, lebo kompakt Vyšegradu znamená 65 miliónov ľudí. Mm-hmm. Zaujímavý po každej stránke. A v strede toho kompaktu je najmenšie Slovensko, ktoré nikoho neohrozuje, ale zároveň je zaujímavé, lebo spája. Lebo vytvára silný región. Byť v takomto kompakte znamená byť aj v NATO, aj v EU. To, že sme do NATO 5 rokov meškali, znamená, že my teraz máme 20-ku, oni už oslavovali 25-ku. A to už tak bude, to už sa nedobehne, ale to je pripomienka, že tie vlaky idú aj bez nás. Že Slovensko nie je tak dôležité, že by sa procesy kvôli nám nejako zdržiavali. Ale v EU sme už išli k rovnakému dátumu a to bol najlepší možný historický scenár. Aj pre nás, aj pre susedov, aj pre tých, ktorí by boli špekulovali, že dajme tým Slovákom pocítiť, že sú mladší, slabší alebo čokoľvek. Najlepší scenár. Nemuseli sme deliť solnú úniu s Čechmi, nemuseli sme robiť Schengen okolo Slovenska, ale spolu so susedmi, tak ako to má u zrelých národov alebo spoločenstiev byť. Nechcem prichádzať do témy európskej integrácie, ale ono to spolu súvisí. Ja som hovoril o Schumanovi, ktorý podpisoval Washingtonskú zmluvu, ale zároveň pripravoval niečo bezprecedentné, čo prekvapilo Američanov aj Britov, lebo málo kto vie, že 9. maj Schumanov plán 1950. roku predbehol o jeden deň angloamerickú konferenciu v Londýne 5 rokov po vojne, o usporiadaní kontinentu po tom, čo Nemecko bolo porazené. A ten plán bol geniálny, bezprecedentný, je úspešný, 70 rokov beží a my sme jeho súčasťou. Je to pre túto generáciu veľmi, veľmi až pohodlné žiť v takomto spoločenstve. Ale treba pamätať, kde to bolo predtým, že procesy pôjdu aj bez Slovenska, že Slovensko potrebuje byť zrelé, zorientované, aktívne, lebo integrácia praje takýmto národom, ktoré sú aktívne, tvorivé, neboja sa, investujú a ponúkajú riešenia. V júni sa vo Washingtone pri príležitosti 75.
5. výročia vzniku Severoatlantickej aliancie bude konať summit, ktorý bude určite zásadný vzhľadom na situáciu, ktorú v čase, kedy sme vstupovali do NATO pred 20 rokmi, nikoho nenapadlo, že na európskom kontinente bude vojna. A tá vojna je v priamom dotyku so Slovenskom, ruská agresia, ale Rusko zaútočilo nie len na Ukrajinu, ale ako sa čím ďalej tým viac ukazuje, Rusko vyzýva v zásade celý demokratický svet, celý Západ a chce meniť a mení pomery v bezpečnostnom systéme, tak ako bol po druhej svetovej vojne vytvorený. Kde vidíte základné dilemy, s ktorými tento summit, alebo s ktorými sa celá Severoatlantická aliancia musí vysporadúvať pod tlakom tejto neoimperiálnej politiky Putinovho Ruska? Je niekoľko súvislostí, ktoré sa pokúsim pomenovať. Jedna z nich je, že za tých 75 rokov aliancia nemusela revidovať ani jeden článok. Zmluva je taká, aká bola v 49. podpisovaná, čo je jeden krásny príklad kontinuity, vytrvalosti, aktuálnosti. 75 rokov, to je zrelý ľudský vek. Vstupovalo alebo podpisovalo to 12 krajín, teraz nás, už je nás, 32. To je taký náraz, ktorý sám o sebe hovorí o atraktívnosti, o spoľahlivosti tej aliancie, veď vyspelé Švédsko, ktoré bolo historicky, tradične, neutrálne, je dnes súčasťou našej aliancie. Fínsko. A do istej miery to potvrdzuje tú druhú záležitosť, že cítia hrozbu. Na severe Európy, kde sú tam bližšie tým baltským pomerom, včítane nedalekého Kaliningradu a teda Ruskej federácie, to vnímajú tak, že aliancia je odpoveď. A tá druhá dimenzia je o vojne, ktorá už prebieha 2 roky a akoby nemala konca, skôr sa prehlbuje, eskaluje, aj čo sa týka intenzity, aj akoby nepredvidateľnosti. A ja len chcem pripomenúť, že 3 vojny vznikli ako európske v minulom storočí, ale stali sa svetovými. A to bola prvá, nazvaná Grande Guerre, veľká vojna po francúzsky. Prišla druhá, ktorá bola odvetou za tú prvú a bola oveľa väčšia, aj svetovo. Druhá svetová vojna. A potom nastala tzv. Studená vojna. A tam sa tiež aj zabíjalo, aj škodilo, aj teda konfrontovalo tak, že sme to všetci tu prežívali. Tu nedaleko bola železná opona, rozdelený kontinent. A na to bolo odpoveďou. Na tie hrozby, ktoré potom studená vojna realizovala, včítane toho, že satelity trpeli, obsadené alebo potlačené povstanie v Maďarsku, obsadené Československo. Proste žili sme v pomeroch, ktoré dnes znovu treba pripomínať, pamätať. No ale ja len chcel som tým naznačiť, že znovu máme vojnu v Európe a ak nebudeme tú vojnu riešiť dostatočne účinne, to znamená aj rozumne, ale aj s odhodlaním, tak sa nedá vylúčiť väčší globálny konflikt. A to by bola už katastrofa, lebo pri dnešných pomeroch a dnešných zbraniach alebo spôsobilostiach, sa tomu odborne hovorí, to by sme nemuseli prežiť ako ľudstvo. Preto nastal naozaj čas pre hľadanie politickej cesty. Skôr by som rád zdôraznil ten rozmer preto, lebo NATO je politicko-vojenská organizácia. Už to opakujem druhýkrát. Aj keď sa oveľa ťažšie koordinuje tá politika, dokonca už 32 štátov, ale ona sama o sebe reprezentuje obrovský potenciál. A keď sa prihlásime k týmto cieľom znovu, veľmi rozumne, konkrétne, nielen, že pekné slova, ale ako to aplikovať na dnešné pomery 21. storočia na východe kontinentu, tak si myslím, že riešenie sa nájde. Možno, že to už nie je téma pre túto diskusiu,
Ale ja som nie tak dávno vyjadril to, čo v sebe aj nesiem, že riešenie pre momentálnu drámu, tragédiu na východe, aj toho druhu, že tam ide o, až o bratovražednú vojnu, tam sú poprepájané, pomiešané rodiny, história, to poznáme, ako žila východná Európa, že riešenie by mohlo, malo prísť zo strednej Európy. A to nehovorím ako taký nejaký falošný lokál patriotizmu, že my, my teraz aj to dokážeme, ale že stredná Európa je tomu priestoru najbližšie. Zažila tie komunistické maniere alebo imperiálne spôsoby alebo ovládanie tých druhých, poníženie, satelity, hej. A pamätáme to. Zažili sme okupáciu, inváziu. Máme tu utečencov viac než mnohé iné krajiny na západ od nás. A zároveň aj pri tej mentalite a všetkom, čo by som rád spomenul aj v tomto duchu, dedičstvo, kultúra, stredná Európa je zaujímavá aj tým, že pozrite na pozíciu Poľska a Maďarska a medzi tým Slovenska a Česka. Sú veľmi odlišné, ale zároveň v tejto odlišnosti, ak by sa našla istá zhoda a odhodlanosť, tak poďme to riešiť. Nielen komentovať, lamentovať alebo podporovať, ale riešiť, tak si myslím, že by k stredoeurópskemu postoju a línii sa možno aj radi pridali kolegovia zo západu, a tým myslím aj Nemecko, aj Francúzsko, dokonca aj Britániu. Nechcem zjednodušovať, predbiehať, ale veľmi by som si želal, keby takýto postoj sa tu začal diskutovať a definovať. Bude to ťažké, už som naznačil rozdiely. Môžem hovoriť mená, lídrov, ale to nie je potrebné. Ale náš záujem, prirodzený, susedský, stredoeurópsky by mal byť dosiahnuť mier na kontinente, ktorý bude udržateľný. A to znamená, musí byť spravodlivý, lebo iný by nebol udržateľný. No, tak na tom aj pracujem. Je to téma, ktorá by nás mala spájať. Či sa to podarí, neviem, ale však samozrejme je to veľká výzva. Ale aj NATO, summit NATO by sa mal touto líniou uberať. Na jednej strane garantovať, chrániť, byť naozaj rešpektovaným spoločenstvom, na ktoré si netrúfne ani Rusko. Zároveň byť tým politicko-vojenským spoločenstvom, ktoré pomôže nájsť po toľkých rokoch skúsenosti, 75 rokov, veď to je vitalita, to je aj múdrosť prežiť, pomôcť zastaviť vojnu v Európe, lebo hrozí, že bude horšie. Tak toto je výborná bodka za našim rozhovorom, kedy akcentujete úlohu, možnú úlohu, ale aj zodpovednosť krajín Strednej Európy, ktorých sme aj my súčasťou, a zároveň sme súčasťou toho širšieho celku, tak verme, že niektoré z týchto línií sa podarí dostať aj do celej tej dynamiky uvažovania o budúcnosti, či už pred summitom, lebo všetci intenzívne hľadajú, ako tento krutý konflikt ukončiť, ako zastaviť eskaláciu. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie. Jednak zaspomínali ste si a priblížili trochu tie historické chvíle a zároveň si myslím, aj to zhrnutie o súčasnosti ukazuje, že stále táto téma Severoatlantickej aliancie Európskej únie vás drží a stala sa súčasťou vašej aj racionálnej, ale asi aj duchovnej výbavy. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, len dopoviem, že vždy bezpečnosť predpokladá alebo súvisí so stabilitou a stabilita s prosperitou. My radi diskutujeme o prosperite, o zdravotníctve, o financiách a tak ďalej, ale to všetko začína a vracia sa pri téme bezpečnosti. Preto je dôležité a zostane dôležité. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.